Dobrý deň, všetkých vás pekne zdravím a dnes máme na pláne pobaviť sa o krmení v kompostovisku. Veľa ľudí sa ma pýta, ako krmiť, čím krmiť, kedy krmiť a podobne. V podstate pri krmení dažďovek musíme vychádzať z fyziognomie dažďovky. Dažďovka ako taká nemá zuby. Má len akýsi ústny otvor a vlastne do toho ústneho otvoru dokáže nasadiť iba to, čo je osolovité alebo také kašovité. To znamená, že my pokiaľ dáme dažďovkám do kompostoviska zemiakové šupky, je to super, oni to majú radi, ale tí zemiakové šupky, proste ona si s nimi nevie poradiť. Ona si s nimi poradí až časom. V podstate dažďovka ako taká, ju de facto tí zemiakové šupky ani voľako extra nezaujímajú. Ju zaujímajú baktérie a mikroorganizmy, ktoré sa podieľajú na rozkladaní zemiakovej šupky. To znamená, že v podstate, keď vezmeme takúto šupku, tak ona si z nej neodkusne. Ona môže z nej, pokiaľ tá šupka má voľakú vlhkosť v sebe, tak dokáže obrazne povedané odcuckať tú vlhkosť z nej, ale nepomôže si s tým. Proste je to nádej sily. Ale vlastne, keď sa táto šupka kontaminuje ostatným kompostom, ktorý už je v rozklade, ktorý je mlazgavý, mokrý, slizký, tak vlastne tí mikroorganizmy a tí baktérie prejdú na tú šupku a začnú rozkladať tú šupku. A v okamžiku, kedy tá šupka je v tom stave, že vlastne začne byť v rozklade, začne sa meniť na tú konšteláciu, ktorú tá dažďovka dokáže prijať, čiže tú slizkú, mlazgavú, kašovitú, tak vlastne vtedy sa môže do toho tá dažďovka pustiť. Čiže obrazne povedané sa ma pýtal človek, že keď ho šupe po nedeľnom obede zemiakové šupky, za koľko ich tí dažďovky dokážu zjesť. No dokážu ich zjesť až vtedy, keď mu ich baktérie a mikroorganizmy predpripravia. Čiže vlastne to dažďovka nie je zajko, že hodíme mu kapustný list a ona ten kapustný list zožere. Proste jak to urobí zajo. Ona musí prebehnúť ten základný rozkladný proces, aby sa to dostalo do tej konštelácie, keď to dokáže zobrať. Čiže v podstate tá dažďovka s týmito zemiakovými šupkami si teraz hneď poradiť nevie, ale bude si na ne vedieť poradiť až časom. Preto je na tú otázku veľmi ťažko odpovedať, že za koľko ich zje. Zje ich za toľko, alebo tak rýchlo ich budem môcť zjesť, ako rýchlo ju baktérie pripravia. Druhá vec, otázka bola, že ako s vlhkosťou v kompostovisku, ako udržiavať vlhkosť. Hej. V podstate ja tieto kompostoviská, ktoré nazývam nadzemnými, ktoré majú objem zhruba 1 m kubický a ktoré sú viac menej plné, tak tieto kompostoviska zalievam hadicou s tým, že vodou takmer nešetrím a nemusím sa báť toho nikdy, že tá voda urobí voľakú škodu. Pokiaľ je to kompostovisko tak stavané, ako je stavané toto, že vidíte od spodu je tam tá geotextília a vlastne tá voda zíde až úplne na samý spodok, a tam cez tú geotextíliu vyjde do zeme, alebo lepšie povedané do tej zeme sa akumuluje a keď je zase veľmi, veľmi sucho, tak vlastne ona môže vzlínať. Nič nehovoriac o tom, že veľmi, ale veľmi odporúčam